Vodiči už netrpezlivo čakajú, kedy sa podarí otvoriť úseky cesty druhej triedy 2/511 Veľké Uherce s Kýcov. Uzatvorená je od 3. apríla 2023 v dôsledku rekonštrukčných prác. Dve časti strop sú hotové, čaká sa ešte na úsek Fatimová Vrhora, ktorý je dlhý takmer 5 kilometrov. V tomto čase je kompletne hotových zhruba 80% komunikácie. Momentálne realizujeme dokončovacie práce na konštrukcii vozovky, realizujeme pokladku asfaltových vrstiev, realizujeme úpravu svahov, odvodnenie a ešte nejaké priekopy. Tempo prác v zime určovalo počasie. Realizovali sa práce ešte pred zimou na betónových doskách, to znamená, že betonárske práce v zimnom období je obťažnejšie robiť, takže áno, práce boli pozastavené na asi tak 3 mesiace. Úsek sa vyznačuje náročnými geologickými pomermi, preto bolo nevyhnutné položiť zhruba na 3 km z 5 železobetónovú dosku, ktorá svojou funkciou pripomína most. Stavbári však čelili aj iným výzvam. Vzhľadom na to, že sme v podstate na také jednosmernej premávke a tým, že bola obchádzka cez Bošany, tak sme aj logisticky dodávky materiálov boli obmedzené. Daná etapa je najnáročnejšia nielen z pohľadu lokality, ale aj v rámci financovania. Z integrovaného regionálneho operačného programu Župa získala 8 miliónov eur, pričom spoluúčasť kraja na projekte je 5%, teda 400 tisíc eur. Okrem toho si Župa zobrala úver vo výške 4 milióny eur, celkovo náklady dosiahli sumu zhruba 12 miliónov. Ukončenie prác vidíme tak na prvú polovicu mája. Po ukončení prác nasleduje preberacie konanie a vlastne uvedením cesty do prevádzky majiteľom komunikácie, to je Trenčínsky samosprávny kraj. Ak všetko pôjde podľa plánov, cesta by mohla byť verejnosti k dispozícii zrejme na prelome mája a júna.